Ahojte devčatá, tu Oľa. V dnešnom videu spravíme predĺžovanie nechtov na dual formy. Ukážem vám krásne geliky na jarné dizajny, keďže sa akorát aj oteplilo. Takisto vám dnes ukážem geláky s efektom Cat Eye a vytvorím pekný, jemný dizajn v tejto kombinácii. Verím, že si užijete toto video, mňa celkom pobavil proces, prajem príjemné pozeranie. Začínam odstraňovaním starej modeláže. Na to používam karbidový nastavec s modrým označením, pretože odstraňujem gel. Modré označenie znamená strednú tvrdosť. Je dostatočne výkonné na odstranenie tvrdého gelu alebo polygelu, ale stále bezpečné na prácu bez zbytočného prehratia nechtovej platničky. Frézu držím pevne, ale jemne. Snažím sa nevyvíjať tlak. Pracujem pohybmi v jednom smere a materiál odstraňujem rovnomerne. Zameriavam sa najmä na odchlipy. Tie sú dôležité, aj keď sú malé. Ak ich neodstraníme a prekryjeme novým materiálom, vytvoria sa pod nimi vzduchové bubliny. To je ideálne prostredie pre vznik plesnie alebo baktérií. Zároveň sa môže celá nová modeláž veľmi rýchlo odlupnúť, pretože nemá stabilný podklad. Po odstranení gelu zaoblím voľný okraj pilníkom. Potom prechádzam na zmatnenie nechtovej platničky. Používam jemný buffer alebo pilník so zrnitosťou 180. Pri zmatňovaní je dôležité nebrúsiť príliš veľa. Nejde o to necht obrúsiť, ale len odstraniť prirodzený lesk. Nechtová platnička musí byť matná, rovnomerne zdrsnená, bez lesklých miest. Lesklé miesta by mohli spôsobiť, že produkty nebudú dobre prilnúť a vytvoria sa odchlipy. Ale zároveň, ak by som brúsila príliš agresívne, mohlo by to poškodiť štruktúru nechtu a spôsobiť jeho oslabenie. Pokračujem manikúrou. Najprv nadvihnem kožičku pušerom, tým si vytvorím priestor pre prácu v okolí lunuly. Následne beriem frézu plameň s červeným označením. Červené označenie znamená jemnú drsnosť 240 a preto je vhodné na prácu s rôznymi typmi pokožky, stačí nastaviť otáčky podľa citlivosti okolia nechtov. Frézou opatrne čistím priestor medzi nechtovou platničkou a kožičkou. Potom beriem nožničky a vykonávam strih. Striham len to, čo je potrebné. V žiadnom prípade nevyvíjam tlak na nožničky a nenaťahujem pokožku. Ostré a kvalitné nožničky sú základ, aby som nezastrihovala do živého a nespôsobila mikroporanenia. Čistá a precízna manikúra je veľmi dôležitá nielen pri duálkach, ale pri akomkoľvek modelovaní nechtov. Ak zostanú zvyšky kožičky alebo prach v oblasti kutikuly, práve tam vzniknú odchlipy. Po manikúre prichádza výber dual form. Toto je veľmi dôležitý krok. Dual forma musí zodpovedať k šírke nechtového lôžka. Nesmie byť úzčia, pretože by vytlačila gel von, a nesmie byť ani príliš široká, inak nebude dobre sedieť. Pozriem sa na to aj z boku. Dual forma musí mať jemnú rezervu na materiál, najmä v zónach bočných stien a v strede nechtu, kde budem modelovať apex. Teraz pripravujem nechty na aplikáciu dual form. Najprv ich dôkladne očistím cleanerom, tým odstraním prach a masnotu. Potom používam nail prep alebo dehydrator, ktorý vysuší nechtovú platničku. Ďalej nanášam ultrabond. Ide o bezkyselinový primer, ktorý zvyšuje prilnavosť medzi prírodným nechtom a gelom. Ako podklad používam Build It. Dávam tenkú vrstvu, ktorá zabezpečí pevné spojenie s gelom v dual forme. Každú vrstvu dôkladne doťahujem ku kožičke, ale bez zatekania. Dnes sme vyberali builder gel na modeláž medzi kvetinkovými gelmi, ktoré vyzerajú byť veľmi vzdušné, jemné a jarné. Linky na všetky použité materiály nechám v popise k tomuto videu, aby ste vedeli nájsť produkty, pokiaľ vám nejaké padli do oka. Osobne tieto geliky mám veľmi rada. Často s nimi robím aj počas kurzov. Majú samovyrovnávacú schopnosť a vlastnosti pevného builder gelu, nehovoriac o jedinečnom efekte. No a ja začínam vykladať gel do dual formy. Začínam stredom, potom ho jemne ťahám do bočných strán. Dbám na to, aby gel nepresahoval okraje formy, inak by mohol pri aplikácii pretiecť. Dávam si pozor, aby som v oblasti kožičky nenechala príliš veľa materiálu. Ak by som ho tam naniesla veľa, po pritlačení dual formy by gel vytekol buď zo spodu alebo pod kožičku, čo vyzerá nielen neesteticky, ale aj spôsobí vznik odchlipov. Zároveň dbám na to, aby v strede nechtového lôžka bolo o niečo viac materiálu.
Čím vytváram apex? Bočné strany musia byť rovné. Keď sa pozriem do duálky, gel by mal tvoriť jemný oblúk, nie hrču alebo nerovnosti. Bočné steny by mali byť rovnomerne vyplnené, bez dier alebo bublín. Presná kontrola množstva materiálu je niečo, čo sa učí časom. Na začiatku je bežné, že niekto dá príliš málo alebo naopak veľa materiálu, chce to tréning. Čím viac s dual formami pracujete, tým lepšie máte odhad, koľko gelu je potrebné na danú dĺžku a tvar. Keď mám gel v dual forme pripravený, prechádzam k samotnej aplikácii na necht. Dual formu pomaly pritlačam na necht. Sledujem, či materiál nevyteka z boku. Kontrolujem, či nie sú žiadne bubliny pod formou a či sa materiál prichytil rovnomerne. Vyvíjam jemný tlak, aby som nevytlačila apex alebo nezdeformovala tvar. V tejto fáze mi modelka pomáha tým, že mi dual formu zafixuje pomocou malej UV baterky. Ja držím formu pevne na mieste a ona mi svieti. Vďaka tomu sa gel rýchlo zafixuje a forma sa nehybe. Tento krok je veľmi dôležitý, pretože ak by som dual formu pustila príliš skoro a ešte by nebola zafixovaná, mohla by sa posunúť a už by tá práca nebola taká čistá. Keď som si istá, že je všetko na svojom mieste, dávam celú ruku do lampy na 60 sekúnd. Po vytvrdnutí odstraním dual formy a prichádza fáza pilovania. V tomto prípade budem pilovať hranatý tvar. Začínam vždy bočnými hranami. Je dôležité, aby boli bočné hrany rovné, nie rozšírené do strán alebo naopak nie veľmi zúžené. Sledujem, aby obe strany boli symetrické. Potom prechádzam na pilovanie spodnej časti, teda samotného tvaru voľného okraja. Kontrolujem zhora, nechcem, aby som mala zaoblenú špičku, lebo už to potom nebude hranatý tvar. Na konci robím podbrus. Zrovnávam prechod medzi nechtom a materiálom zo spodu. Podbrus zabezpečí, že vymodelované nechty budú mať potrebnú hrúbku gelu v stresovej zóne a zároveň tenkú špičku. Na záver urobím dizajn. Dnes používam Cat Eye Gel Lack od značky Ruscona na kreslenie malého detailu. Tento typ gelu obsahuje magnetické pigmenty, ktoré reagujú na magnet a vytvárajú krásny efekt. Pri aplikácii Gel Lack nanesiem ako klasickú farbu a ešte pred vytvrdnutím pracujem s magnetom. Môžem vytvoriť odlesk v strede, šikmý odlesk alebo iný efekt podľa toho, kam magnet nasmerujem. Cat Eye Gel Lacky sú ideálne, ak chceme minimalistický, ale rýchly dizajn. Navyše farbu a efekt vieme ovplyvňovať farbou podkladu, na ktorý sa tento gel lack dáva. Na svetlom a tmavom podklade efekt bude iný. Na nechtoch modelky som skombinovala matný a lesklý top a doplnila som ešte tenké línie bielým gelom. A máme hotovo. Takto prebiehal celý proces od odstranenia starého materiálu cez čistú manikúru, predĺženie pomocou dual foriem až po finálny dizajn. Ak sa vám video páčilo alebo máte nejaké otázky, pokojne mi napíšte do komentára. Budem rada za vašu spätnú väzbu, no a my sa vidíme v ďalších videách.